Takže čaute, tešte vedá, v tomto videu sme pri novom videu na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak sú náhodou noví, tak šupni sa odber pre ďalší denný FIFA 21 content a ak sa ti tieto videá páčia, šupni like, aby som videl vašu podporu, že chcete, aby som v tom pokračoval. Ak ma chceš ešte náhodou nejako extrémne podporiť, môžeš sa stať aj členom kanálu, stačí len vlačiť a pripojiť sa dole pod videom, čo skoro tu budú pre členom aj exkluzívne videá, takže potom stay tuned, sledujte to v zozname videí len pre členov. Každopádne, dneska si ideme zhrnúť content za piatok, sobotu a samozrejme dnešný content nedelný, ak niečo vyjde. Takže bude to asi celkom dlhé video, lebo pôjdem cez všetko, čo vyšlo, takže tak. Takže, poďme asi začať objectives, OK? Ešte nemáme 19. hodinu, ideme zhrnúť to, čo bolo predtým. Takže, v objectives nám tu vyšiel tento tu Road to the Final Korea z Lácia. Potrebujete na to v RTTF tradiční, proste ten priateľa, kde robíte toho Kundeho, tak v tom priateľaku potrebujete prihrať na 3 góly pasem do biehu s hráči Serie A a musíte mať aspoň 8 Serie A hráčov v základnej zostave. Potom potrebujete skorovať v 8 rôznych zápasoch, potrebujete skorovať s hráčmi zo Serie A. Potom potrebujete prihrať na 10 gólu s hráčmi zo Serie A a potom potrebujete vyhrať 6 zápasov s aspoň 8 hráčmi Serie A v základnej zostave. 4 výhry a okrem toho celkom easy objectives, aj keď tu majú asi chybu v proklade ľudia, lebo majú tu, že postup 0 zo 6 a tam je, že v 8 rôznych zápasoch. Takže asi je to iba 6 rôznych zápasoch. Takže fakt, toto viete spraviť za 4, 5, 6, 7, max 10 zápasov podľa mňa. Je to podľa mňa super karta. Určite ešte dostane podľa mňa možno ten jeden, možno aj dva upgrady. Je Argentínčan, tuším, môžeme sa na ňo pozrieť. Na footbine má štvordičkové skilly, štvordičko weak foot, ak sa nemýlim. Takže myslím si, že na to, aký je ten objectives dosť easy, tak sa to oplatí spraviť. Nezaberie to veľa času, je to iba v priateľských zápasoch, je to chill. Môžeme vidieť, že dostal plus 3 upgrade, celkom nice upgrade na strely, prihrávky hlavne, ako môžeme vidieť, štvordičkové skilly, štvordička weak foot, balance je nízka, composure je nízka, čo je samozrejme problém, takže na ňo asi finisher by som povedal momentálne a akože není to zlé na objektív kartu. Potom ďalej nám tu vyšlo. V milníkoch nám tuším nič nevyšlo, job, ale vyšlo nám tuto týmy nový objektív a to je Real Madrid vs Liverpool. Takže ten, kto vyhrá, keď budete v tom týme, ktorý vyhrá, tak dostanete 7,5k pack a zároveň môžete získať prémiový balíček hráču Electrum, keď budete plniť tieto tu objectives podľa toho, aký tým si vyberiete. Hej, takže not bad. No a okrem toho, nám tu vyšla potom SBCčka, alebo SBCčky, môžeme sa na ne pozrieť. Vyšiel nám tu Hyung Min Son Player of the Month karta. Hej, môžeme sa na ňo pozrieť, dostal plus 2 upgrade oproti svojej gold karte. Šodičkové skrýž, 5-vidičková weak foot, samozrejme perfektná karta, mal som jeho obyčajnú verziu, na hrote bol dosť slušný, takže tak, ale môžeme vidieť hneď jeden veľký problém a to je tá cena, lebo jeho 87 na trhu stojí, ako môžete vidieť, iba pod 100 000. Hej, a môžete dostal plus 2, plus 2, plus 4, plus 2, plus 2, plus 3. Čo není až tak veľký upgrade, aby sa podľa mňa oplatilo dať 6 krát viac za untradeable verziu, ktorú už nemôžete predať ani nič. Plus jedna taký bonus je, že sú tu untradeable packy, tieto tu sú tradable, ale potom tie, ok, dobre, tak sorry, je tu iba jeden untradeable pack, ale aj tak, je tu jeden untradeable pack, proste vyjde vás to 600 000 necelých, myslím si, že to nestojí za to, radšej si kúpte obyčajnú verziu a tých 500 000 využite niekde inde. Je to samozrejme super karta, ale nemyslím si, že sa to oplatí 6 krát viac dať za untradeable verziu Sona, takže tak, to by som povedal k nemu. Potom ďalej nám tu vyšla, tuším aj nejaká daily SBC. Toto by sa oplatilo spraviť podľa mňa. Tuším, že to bude iba na nejakých 10 000, je to 50k pack untradeable, takže spravte to. A okrem toho nám vyšiel toto upgrade, kde potrebujete tuším 83 rated squad, ak sa nemýlim, z 50 chemistry a dostanete untradeable totové hráča z hociakého totové, ktorý vyšiel, totové 1 až 6 alebo aktuálneho totové, ak si ten pack pošetríte. Není to zlé, vidie vás to nejak 15 000, ale je hrozne veľa 75-iek v totové a tak ďalej, takže nemyslím si, že sa to moc oplatí, ale zase není to katastrofa, lebo za 10 000 si môžete kúpiť totové z trhu, takže dá sa to, není to nič hrozné. A potom nám tu vyšiel Alexandro Road to the Final karta, takže tak. Môžeme sa na neho ešte pozrieť na rýchlovku na footbine a dostal teda iba plus 1 upgrade
oproti svojej obyčajnej karte, takže nič neoverte to není, ale hrá za Juventus, čo samozrejme znamená, že asi, no minimálne podľa mňa jeden upgrade dostane a potom podľa mňa možno ešte 2, 3 teoreticky môže dostať kľudne aj viac možno. Dáte na ňo skálu, je slušný, ale není to nič neoveriteľné, 150k si myslím, že je možno trošku veľa, trošku, hej, ale ak máte fakt nejaký seriá tým alebo brazilský tým, není to taká hrozná SBC, keďže hrá za Juventus a nejaké upgrady ešte asi v budúcnosti dostane, si myslím. No a potom samozrejme vyšiel nám tento tu celý Road to the Final Squad, takže na rýchlovku Jesus, fakt super karta, okrem trojvidičkovej Wickfoot, Bebu, nevyzerá zle, Portu, celkom nice, ale má trojvidičkové skilly, Promes, ten vyzerá dosť OP, Draxler, to je asi, to je najhoršia karta z celého týmu, okrem Grimalda ešte. Sissoko, ľudia, ten bude neuveriteľný, ak sa Spurs dostane niekde ďaleko. Hazard tiež vyzerá samozrejme slušne, Koulibaly nevyzerá zle. Akanji vyzerá ako celkom cheap beast, no nie je moc cheap, ale celkom beast. A potom tu máme Kessieho, ktorý tiež nevyzerá najhoršie, ak dostane ešte nejaké tie upgrade. Takže dosť nadúpaný, aj Road to the Final Squad by som povedal, že vyšiel v piatok. Myslím si, že možno aj lepší ako prvý. Možno. Dajte vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Každopádne, to je všetko, čo nám vyšlo v piatok a v sobotu. Poďme sa pozrieť, či pre nás je niečo prichystá asi na nedeľu, či možno nejaký ten hráčik alebo niečo. Predpokladám, že v Objectives ľudia už nevidíme asi nič tento týždeň, lebo už nám končí sezóna samozrejme o presne koľko? O 4 dní a 22 hodín. Čiže myslím si, že už nám v Objectives nič nedajú, si myslím. Hej, lebo proste je na to už malý čas, už tu hráča podľa mňa nešupnú ani nič také. No, ale môžeme sa pozrieť do SBC. Možno nás tu čaká nejaký hráč, uvidíme, poďme sa na to pozrieť, alebo aspoň nejaká daily SBC, let's see. Felipe Anderson, takže toto je nová SBCčka za dnes, ľudia. Felipe Anderson, Road to the Final Sporta. To bude zaujímavé, to bude zaujímavé, na neho sa prídeme pozrieť, uvidíme, či ešte nejaká daily SBC nevyšla. Job, vyšla. Zmienite pravidla, vzácny hráč UCL, takže len vzácny hráč UCL, ok, tak to je celkom o ničom. To je doslova random UCL hráč, untradeable. Ale dobre, potrebujete iba bronzákov, 60 chem, 5 hráčov minimálne zo rovnakej ligy, jeden z anglického toto. OK, to je chill, to si možno aj spravíme, ale vlastne asi nie, asi si to nespravíme, lebo ja mám tento klub tak, že nemám tu nič. Nemám tu nič, akože môžeme to skúsiť, ale pochybujem, že sa mi tu podarí nahnať nejaká chéma alebo niečo. Tak a pôjdeme sa pozrieť na toho Andersona, to bude celkom zaujímavé SBC, lebo on má celkom v pohode kartu. Porto neviem, jak je na tom v Lige majstrov, popravde. Takže uvidíme, poďme sa na to pozrieť, to bude určite celkom zaujímavé. A uvidíme, že čo to bude zač. OK, no uvidíme, či sa nám tu podarí nahnať chem. Asi ani nie moc. Potrebujeme hráči zo stejnej ligy minim 5, tak to sorry, to sa na to nebudeme s tým nejako naťahovať, ľudia. Dobre, no ale poďme sa pozrieť na neho, takže štvrdičkové skilly, štvrdičková weak foot. Má super rýchlosť. Nič moc strely, hlavne to zakončovanie treba vylepšiť. Prihrávky sa dajú, dribbling je super, fyzická sila, tá vytrvalosť není ideálna, ale dá sa to. Jeden segment, takže poďme sa pozrieť, čo za neho chcú. 84 rating, 80 chem a 1 TOTV hráč. Čo ti ja viem, ako je to Brazílčan a má dobrú kartu, ale je Sporta, vieš, je Sporta, takže je ako... Neviem, pôjdeme sa pozrieť na to, jak je na tom Porto v Lige majstrov, lebo nemám presne prehľad. Myslím si, že majú na to, aby postupili z druhého miesta, ak sa nemýlim. Ale pôjdeme sa pozrieť pre istotu. Takže, let's see. Nájdeme si tu Porto a zistíme, jak sú na tom v Lige majstrov, chalani. Takže Liga majstrov... No, myslím si, že oni postupia z druhého miesta, že? Tam sú zo City. Ukáž? Jop, myslím si, že postupia z toho, z druhého miesta. Pravdepodobne áno. Pravdepodobne postupia z druhého miesta. Takže vyzerá to tak, že Anderson by mohol mať 86 rated kartu skoro garantovanú. Hej? Pravdepodobne dostane ten jeden upgrade. Ďalší si už myslím, že to už bude ťažké, aby dostal. Hej, Porto asi sa moc ďaleko nedostane, ale plus 2 pravdepodobne dostane. Z plus 2... Je to celkom OP karta, akože hej, dajte na ňo podľa mňa ten Deadeye, lebo potrebujete ten finishing boost, alebo ale asi skôr ten Deadeye si myslím, lebo neviem, ako túto finisher, je tu niečo ešte také dobré na ňo, asi moc nie, myslím si, že ten Deadeye alebo finisher bude asi na ňom najlepší, to tomu pridá najviac statov celkovo. Takže s Deadeyom akože nevyzerá na vôbec zle ani teraz, ale není to podľa mňa nejaká super neuveriteľná karta, musíme brať do úvahy to, že je proste z blbej lígy, čiže fakt sa to možno zíde len niekomu, kto má proste brazilský tým. Poďme sa ale pozrieť,
koľko bude stáť tá SBCčka. Takže 84 rating, 80 chem a tuším, že toto hráč tam bol. Skúsme sa pozrieť, či nenájdeme 84 rated squad s podobnou chem. Tu už je 85, takže to nie. Poďme sa pozrieť na Alexandro, ten mal dva segmenty. Let's see. No, presne, toto je ono. Takže bude stať 45 tisíc ľudia cca. 45 tisíc bude stať cca. Akože. To je fakt zaujímavé toto, akože. Lebo 45 tisíc, no keby bola táto karta na markete, reálne, tak si myslím, že by stál trošku viac. Hej, lebo pozrime sa napríklad na Draxlera. Hej, pozrite sa na tú kartu. To je akože nič neuveriteľné, ale hra za PS, že 55k. Anderson si myslím, že je trošku zaujímavejšia karta. Schválne, vieš čo, pozrime sa tento, jak sa volal. Ten ma zaujíma, ten. Viete, koho myslím, no neviete, ale toto, ten Tyson. No, to je veľmi dobré porovnanie. Rovnaký rating, šancu na postup, neviem, jak na to majú, Shakhtar. Môžeme ich skúsiť nájsť. Oni možno postupia z druhého miesta, nie? Možno, ale nie som si istý. Počkaj, poďme sa pozrieť. To je fakt dobré porovnanie, toto veľmi dobré porovnanie. Pozrite sa na tie karty, veľmi podobné. Tyson je o trošku lepší, by som povedal, statovo. O trošku lepší. Hej, a jediné, čo má mínus, je weak foot o jednu hviezdičku. To je jediný mínus na ňom. Takže pozrime sa na to. Asi Mönchengladbach, ale postupí, ukáž. Mönchengladbach? No dobre, tak tuto neviem vám povedať, kto postupí. Ako, tu asi Shakhtar nepostupí. Tu asi to aj tak nejak chlačne Real s Interom, by som povedal. Takže, ako, keď on stojí 40 tisíc, Anderson by stál, podľa mňa, kvôli tej weak foot, kvôli tomu, že Porto asi má jasný postup skoro, by stál možno tak 50-60k. To by som odhadoval, že toľko by stál na markete. No a jeho SBC stojí 45 tisíc ľudia. Čo není zlé, ale nie je to nič neuveriteľné, čo by ste mali ísť hneď v tejto sekunde spraviť. Hej? Takže je to ako, ak hráte brazilský tým a zíde sa vám fakt, že do základu, tak ako 86 rated Anderson o chvíľu, keď povstúpia, by bol celkom nice pre vás asi. Okrem toho, v tom nevidím až taký veľký zmysel. Nemyslím si, že to je niečo, čo by ste mali hneď teraz robiť. Ale tak, nie je to zlé. Podľa mňa na trhu by stál tak 55-60k, o trošku viac, ako stojí jeho untradeable verzia. Takže to vyzerá, že to bude všetko. Pozrime ešte raz objectives, či náhodou nie sú oneskorené, ako niekedy bývajú. Ale hovorím, myslím si, že v objectives už nás nič nečaká tento týždeň. Možno v milníkoch. Milníky by náhodou neboli zlé, keby tu pridali zase niečo takéto. To by bolo celkom cool. Dobre. Dajte mi tiež ľudia v komentároch, čo si myslíte o celkovom kontente, čo vyšlo za posledné dni. Čo si myslíte o tom Andersonovi, či ho budete robiť náhodou, lebo nie je drahý, viem, že si predstaviť, že možno niekto ho spraviť aj tak len na lavičku, ale neviem, no 45k za super saba, I don't know. Takže dajte mi tiež v komentároch, čo si vymyslíte o tom. A tak, takže dneska sa vidíme by the way o nejakej 10. 11. maybe aj na streame na hlavnom kanáli, takže určite dojde, budeme hrať víkendovku po fríkovi. A tak. Takže ak sa vám video páčilo, šupni like, ak si to nový, daj sem odber, zapni sa notifikácie pre viac podobného FIFA 21 kontentu. Díky za podporu a vidíme sa asi na dnešnom streame na hlavnom kanáli. Takže čaute.